Štipendijný program vznikol pred 8 rokmi v roku 2005 a je určený pre mladých z núdzového prostredia, detských domovov, krízových centier a sociálne slabého prostredia. Ide o mladých ľudí, ktorí majú intelektuálny potenciál, aby mohli dokončiť svoje štúdia, či už stredoškolské alebo vysokoškolské, ale nemajú finančné prostriedky, aby mohli študovať mimo miesta svojho bydliska. Štipendium je určené na zaplatenie poplatkov spojených so štúdiami ako internát, cestovné a školské pomôcky, prípadne jazykové kurzy. Za posledné 2 roky sa štipendijný program veľmi rozvinul vďaka podpore nadácie EDF Diversitér a jeho slovenského partnera Stredoslovenských elektrární. A v tomto roku sme podporili až 56 študentov. Ide o študentov, ktorí študujú v Bratislave, Nitre, Žiline, Košiciach, ale aj v Prahe. V tomto školskom roku sa štipendijný program dostal o krok ďalej. Jeho cieľom nie je len dosiahnuť diplom, ukončiť vysokoškolské alebo stredoškolské odborné štúdium, ale pomôcť mladým aj naštartovať ich na profesnú dráhu. Tutori, ktorí sa pravidelne stretávajú so študentami v danom kraji, majú za úlohu im pomáhať riešiť ich problémy spojené so štúdiom, profesnú orientáciu, ale aj lepšie sa zorientovať na pracovnom trhu. Štipendijný program podporila aj nadácia PSA, Peugeot Citroën, ktorá tento rok po prvýkrát podporila tzv. Fondo Mobilité, čiže príspevok na cestovné. Z predchádzajúcich rokov nám skúsenosť potvrdila, že intenzívna práca so študentami násobí ich šance a rýchlejšie ich zaraďuje do pracovného procesu. Preto sme sa rozhodli osloviť a vyhľadávať krstných rodičov, ktorí by sa konkrétne zaangažovali pri študentoch a pomohli im zorientovať sa a rýchlejšie si nájsť prácu. V tomto smere nám veľmi pomohlo školenie, ktoré nám poskytla nadácia Granvia, ktoré sprofesionalizuje a zefektívňuje prácu tutorov. Ďakujeme partnerom a sponzorom za dôveru, ktorú prejavujú deťom Dunaja. Nasledujú svedectvá štipendistov a tutorov. Volám sa Anna Verešová. Pracujem v neziskovej organizácii Áno pre život so sídlom v Rajeckých Tepliciach. S občianskym združením Detí Dunaja spolupracujeme už 10 rokov. To je kus cesty. Začali sme spolupracovať v rámci aktivít tvorivých dielní pre deti v takýchto domovoch, krízových centrách, zariadeniach núdzového bývania. Zrazu prišla nová aktivita, ktorej sme sa veľmi potešili. Je to štipendijný program pre mladých ľudí. Pomôcť im sa vzdelávať, pomôcť im navštevovať krúžky. Okolo nás sa začali grupovať mladí ľudia ako dobrovoľníci pre prácu s deťmi v našom domove. A my sme postupne zistili alebo videli, zavnímali, že tieto deti, ktoré dokážu už byť citliví na deti v núdzi, oni v podstate tiež niektorí strádajú v rodinách. A strádali preto, že napríklad pochádzali z viacpočetných rodín. Takže štipendijný program sme nesmierne uvítali práve pre týchto našich dobrovoľníkov, ktorí ho doteraz dostávajú. Za štipendijným programom je ďalšia myšlienka, aby oni sami pomáhali. Takže študenti, ktorí dostávajú štipendium z občianskeho združenia Detí Dunaja, pomáhajú ako dobrovoľníci v našom zariadení núdzového bývania. Skvelou myšlienkou štipendijného programu je, že tí, ktorí dostávajú pomoc na svoje aktivity, na svoju činnosť, na svoje štúdium, zároveň pomáhajú ďalším, ktorí sú ešte vo väčšej núdzi ako oni. Myšlienka dostávam, dávam je pre mladých ľudí veľmi dôležitá. Naučiť ich to, aby boli vnímaví a citliví voči tým, ktorí žijú okolo nich. Stretli sme sa na takom pracovnom stretnutí tútorov zo Slovenska, aby sme si odozdali informácie, poučili sa jeden o druhom, že ako robiť túto prácu s mladými ľuďmi. Jeden robí to lepšie, druhý to, takže výmena skúseností je obrovská, takéto zosieťovanie a aj vzdelávanie, ktoré tu teraz získame.
Som Terezia Ažaltovičová, pochádzam z Nitry z viacpočetnej rodiny a mám 23 rokov. Študujem v Bratislave farmáciu už 5. rok a bez podpory detí Dunaja by moje štúdia mimo trvalého bydliska nikdy neboli možné. Aj práve vďaka tejto podpore som sa odhodlala aj na výmenný študijný pobyt Erasmus, ktorý som absolvovala na Viedenskej univerzite na Fakultät für Lebenswissenschaften minulý zimný semester. Tento Erasmus pobyt v zahraničí ma obohatil jednak po profesijnej stránke a jednak po osobnostnej. Aj práve vďaka tejto skúsenosti som sa naučila plynule rozprávať obidvoma jazykmi, teda anglicky aj nemecky, a mám ambíciu skúsiť sa zamestnať v zahraničí, buď vo Viedni alebo na hraniciach so Slovenskom. Vďaka výbornej znalosti nemeckého jazyka sa mi podarilo absolvovať minulé aj toto leto praktikum na rakúskej klinike blízko Grácu, kde som pracovala v laboratóriu aj na oddelení Pflege. Veľmi sa už teším na školenie, ktoré pre končiacich študentov organizujú deti Dunaja, ktoré nám má pomôcť lepšie sa zorientovať na trhu práce a čo najrýchlejšie sa zapojiť do pracovného procesu. Jedno takéto stretnutie som už absolvovala v nadácii Granvia, ktoré bolo veľmi prínosné a pomohlo mi urobiť si ucelenú predstavu o tom, ako má vyzerať dobrý životopis a úspešný pracovný pohovor. Volám sa Erika Mačišáková, študujem v Nitre na Slovenskej poľnohospodárskej univerzite, 5. rok, čiže posledný. Štipendium od detí Dunaja poberám 2. rok. Štipendium mi slúži hlavne na ubytovanie, na internáte a na cestovné, keďže bývam na východnom Slovensku vyše 360 km od domova, takže moje finančné podmienky sú dosť obmedzené. A v 3. ročníku, vlastne po skončení 3. ročníka som plánovala kvôli financiám ukončiť moje štúdium, ale vďaka detí Dunaja môžem pokračovať a som veľmi rada, že môžem ukončiť toto štúdium a nájsť si potom aj lepšiu prácu a zamestnanie. Volám sa Juraj Vereš, študujem 2. ročník medicínu v Bratislave, dostávam štipendium od detí Dunaja, ktoré mi pomáha hradiť si finančné výdavky na internát, knihy, stravu a cestovné, pretože moje štúdium je finančne veľmi náročné a pre mojich rodičov by to bola veľká záťaž, tak bez detí Dunaja by som si toto štúdium nemohol dovoliť. Volám sa Daniela Augustínová, som zamestnaná v neziskovej organizácii Áno pre život, konkrétne v zariadení núdzového bývania v domove svätej Gianny Berety Molovej v Rajci. Teším sa, že môžem aj ja istým spôsobom pomáhať s tutoringom pre štipendistov Žilinského kraja. Konkrétne môžem povedať, že sa s nimi stretávame v našom domove, uskutočňujeme stretnutia, na ktorých si jednotlivo hovoríme o ich nielen študijných úspechoch, ale aj úspechoch dobrovoľníckej činnosti. I keď je skupinka našich štipendistov v podobnom vekovom zložení, každý z nich má rôzne potreby, tak i ich dobrovoľnícka činnosť je veľmi individuálne poňatá. My, ktorí jednoznačne vedieme štipendistov v rámci tutoringu, snažíme sa prihliadať na tieto individuálne potreby a vedieme každého štipendistu zvlášť. Každému štipendistovi šijeme na mieru dobrovoľnícku činnosť. Volám sa Peter Ažaltovič a som študentom 1. ročníka v odbore taliansky jazyk a kultúra. Študujem vo svojom rodnom meste. A deti Dunaja mi poskytujú už 2. rok finančnú injekciu. Pokiaľ by som ju od detí Dunaja nedostával, tak určite by som nemohol študovať na takej úrovni, ako študujem momentálne. Nemohol by som si zabezpečovať školské pomôcky, skriptá, takisto mnohé prefotené materiály. Zároveň deti Dunaja mi pomáhajú zdokonalovať moje myslenie, čo sa týka správneho správania, pretože vychovávajú vo mňa človeka, ktorý sa učí nielen prijímať, ale aj dávať. Volám sa Slava Berkiová, mám 24 rokov, chodím na vysokú školu do Nitry, Univerzita Konštantína Filozofa v Nitre. Môj odbor je sociálne služby a poradenstvo. Takže poberám štipendium od organizácií Deti Dunaja.
Toto štipendium využívam na cestovné, školské potreby a platenie internátu. V voľnom čase chodívam na Orechový dvor, kde sú vyhostení neplatiči, čiže väčšina rodín vyhostených mimo centra Nitry, ktorí nestíhajú platiť nájomné. Je tam veľa malých detí, ktorí nevedia spisovne rozprávať, nevedia písať, nevedia počítať. A môjim cieľom je im ukázať, že aj iný život nie je taký, ako oni žijú, že keď sa človek vzdeláva, tak má o mnoho väčšiu perspektívu v živote, ako keď není vzdelaný. Volám sa Julia Jeleňová. S deťmi Dunaja spolupracujem už viac ako 5 rokov aktívne a v posledných 2 rokoch ako tutorka štipendistov. Štipendijný program Detí Dunaja pomáha mnohým deťom zo sociálne slabších rodín, z detských domovov, z krízových centier, aj z mnohopočetných rodín v tom, aby sa nebali robiť to, čo ich baví a čo chcú, aby sa odhodlali ísť študovať, pretože tá finančná situácia je pre nich zložitá. Takže všetky dary a príspevky od sponzorov pomáhajú adresne konkrétnym deťom, študentom, ktorí si z týchto peňazí pokryjú cestovné úhrady za bývanie na internátoch pre tých, ktorí nemôžu študovať v mieste svojho bydliska, rôzne pomôcky, ktoré potrebujú ku štúdiu. Čiže sú to skripta pre vysokoškolákov, rôzne učebnice, pracovné zošity. Veľký význam tutoringu vidím v tom, že deti dostávajú nielen konkrétnu finančnú pomoc, ale v tútoroch vlastne majú aj nejakú osobu, na ktorú sa môžu obrátiť v prípade nejakých problémov. Volám sa Martina Pachová, mám 19 rokov a pochádzam z Vyšného Čaju pri Košiciach. Pochádzam zo 7-člennej rodiny a štipendium Detí Dunaja poberám už 2. rok. Vďaka tomuto štipendiu som zmaturovala tento rok na strednej škole, na gymnáziu v Košiciach. A v ďalšom školskom roku budem pokračovať štúdiu na Vysokej škole v Banskej Bystrici. Mojím tútorom je Julia Jeleňová, ktorá zastrešuje Košický kraj. Štipendium na strednej škole som najviac používala na cestovné, keďže som denne dochádzala 40 km do Košic, do školy a naspäť. A taktiež na školské pomôcky. Vďaka štipendiu Detí Dunaja som sa rozhodla pokračovať štúdiu na Vysokej škole v Banskej Bystrici na ekonomickej fakulte, odbor verejná správa a regionálny rozvoj. V prípade, že by som nemala toto štipendium, by som nemohla ďalej študovať, keďže môj otec je nezamestnaný a mama má obmedzený príjem. Volám sa René Krok, mám 19 rokov, pochádzam z Košic. V detskom dome v Košická Nová Ves vyrastám od 3 rokov. Otec mi zomrel, matku som nikdy nevidel. V súčasnosti bývam v centrum Dorka. Študujem na strednej odbornej škole v Košiciach, odbor kuchár. Štipendium mi pomáha na to, aby som mohol pokryť moje výdaje, napríklad na cestovné, na učebné pomôcky, anglický jazyk. Do konca štúdia mi chýbajú 2 roky. Kuchárčina ma baví, čo som si mohol overiť v odbornej praxi, v rôznych reštauráciách a podnikoch. Volám sa Petra Bajlová, mám 41 rokov a pracujem ako tutor pre občianske združenie Detí Dunaja. Pracujem pre nich už 5 rokov a v súčasnosti sa práca s mladými študentami veľmi zintenzívnila. Mám na starosti 15 študentov, z toho väčšinu sú vysokoškoláci. Tieto deti pochádzajú zo sociálne slabšieho prostredia, pretože v Nitre je situácia taká, že rodičia týchto detí skôr prídu o prácu, aj keď si ju intenzívne hľadajú, nemajú možnosť nejakú prácu získať. Preto občianske združenie Detí Dunaja sa snaží orientovať aj na takýchto študentov, ktorí to majú v živote veľmi ťažké a práve preto
im podávame pomocnú ruku a snažíme sa, aby to so svojím vzdelaním a so svojou profesiou niekam dotiahli. Mali sme školenia občianskeho združenia, ktoré boli zamerané na to, aby sa títo mladí ľudia, ktorí končia školy, aby sa mali lepšiu možnosť zamestnať sa. Takže prácu s týmito mladými ľuďmi vidím ako veľmi užitočnú a prospešnú. A myslím si, že veľmi veľa im dali práve tieto školenia, pretože to, čo som ja získala, vedomosti, aké som sa naučila na tomto školení, tak som mohla potom pripraviť lepšie práve týchto mladých ľudí, ktorí sa už skončili školu alebo končia školu a hľadajú si zamestnanie. Takisto je to veľmi dobré aj pre tých mladých, ktorí síce študujú, ale zháňajú si napríklad nejakú brigádu popri štúdiu, pretože spoliehať sa len na niečú pomoc a nejaké štipendia je málo. Takže snažíme sa, aby aj keď dostávali štipendia, sami pracovali na sebe, aby sa zlepšovali a tým pádom, aby mali väčšiu šancu uplatniť sa na miestnom trhu práce. Dobre, tak volám sa Dominika Barkociová, som z Nového Mesta nad Váhom, mám 23 rokov a som štipendistka občianskeho združenia Deti Dunaja. Zúčastnila som sa školenia, ktoré organizovalo Združenie Deti Dunaja. Bolo orientované na momentálnu situáciu na trhu práce. Mne osobne to pomohlo určite vo vypracovaní motivačných listov, takisto pri životopise a žiadosti, kedy tieto dokumenty sú veľmi dôležité pri prijímaní do firmy. Prinieslo mi to určitú skúsenosť, ktorá mi pomôže sa aj orientovať na trhu práce a takisto určite aj komunikácia so zamestnávateľom pri prijímacom pohovore. Volám sa Dominika Beňačková, pochádzam z Hronského Beňadika, mám 20 rokov, študujem v Bratislave na Univerzite Komenského nemecký jazyk a literatúru. Pochádzam z 11-člennej rodiny, kde pracuje len otec, teda žijeme len z jedného príjmu a bez štipendia by som nemohla vlastne študovať, pretože moji rodičia nie sú schopní zaplatiť mi výdavky spojené s týmto štúdiom a moje ambície do budúcnosti sú vyučovať alebo prekladať v nemeckom jazyku. Študovanie nemeckého jazyka je vlastne 5-ročné štúdium. A tento jazyk som sa rozhodla študovať preto, lebo ma fascinuje táto reč a všetko spojené s tým a mám veľa možností v zahraničí. Môžem vyučovať alebo prekladať texty, takže mám veľa možností s týmto jazykom.